Takže dobrý deň, tu je JCuber. Vítam vás pri konečne niečo ako unboxingu, keď to budem rozbaľovať. Toto je zasielka z Cubemanie. Objednal som ten Pyramix, ako som hovoril v unboxingu na 2. Najbližšie budem objednávať 4 a Squab. Tak, keď som sa pustil do rozbalenia, toto je faktúra. Tá kocka je. Toto je asi môj prvý Pyramix. Je nalubovaný. Vidím, že je trošku masný. Tu má z pružiny. A je aj pomerne dosť rýchly, akurát ten catching je trošku silnejší. Potom si môžem dať na túto kocku nejaké example solvy, ináč by na toto video mohlo byť asi všetko. Tak zatiaľ dovidenia.